bezprostrednou príčinou bol pravdepodobne kolaps podporných zariadení, oceľových skrúží a lešení, ktoré vlastne podobierali debniace zariadenie, na ktoré sa vlastne vylieval betón, a po tomto kolapse vlastne padla celá konštrukcia aj s pracovníkmi zhruba z 15 až 20 metrovej výšky, čo zapričinilo toto dramatické nešťastie. Na miesto okamžite dorazili záchranné zložky Hasičského záchranného zboru z Levoče, z Beharoviec, zo Spišskej Novej Vsi, z Popradu, z Prešova, z Košíc. Vyrazili okamžite aj záchranná brigáda z Humenného a druhý mechanizovaný prápor ozbrojených síl z Košíc na odstraňovanie týchto následkov a vyprostenie tých pracovníkov stavebnej firmy, ktorí sa nachádzali ešte v sútinách stavebného materiálu. Rýchlym zásahom hasičov sa podarilo vyťahnuť z tohto priestoru ešte 13 pracovníkov, z ktorých bohužiaľ jeden následne ešte zraneniam podľahol. Všetci ostatní sú rozvezení v okolitých nemocniciach, kde sa bojuje o ich život, a verím, že sa podarí ich stav stabilizovať. Na mieste bolo asi 14 kusov hasičskej techniky, viac ako 60 hasičov a záchranárov, a týmto pádom vlastne zvládli tú situáciu na niekoľko hodín, kde už všetci pracovníci z firmy sú vlastne stotožnení, a to, čo ešte teraz prebieha, je predovšetkým hľadanie, či náhodou nejaká nepovolená osoba nebola v okolí, ale zatiaľ všetky výsledky aj psovodí horskej služby, ktorí prehľadávali celý priestor, zatiaľ nepotvrdili, že by sa na mieste mal ešte niekto nachádzať. Myslíte si možno úplne na základe základných informácií, že by tam mohol aj zlyhať ľudský faktor? Viete čo, ťažko povedať, ja len veľmi dúfam, že v tomto prípade nedošlo k nejakému šetreniu na nesprávnom mieste, ale toto všetko nám zodpovie až podrobné vyšetrovanie, ktoré zistí, z akých príčin vlastne došlo k kolapsu celej tejto konštrukcie. Momentálne bilancia sa ustabilizovala na počte 3 mŕtvych, kde 2 zomreli na mieste a 1 pri prevode do nemocnice. V nemocniciach sú ďalší 4 ťažko zranení, úhrne 12 ľudí v nemocniciach. A čo sa týka príčin tej nehody, to je samozrejme na túto chvíľu veľmi skoro sa baviť o tom, že čo bolo príčinou zrútenia samotnej estakády počas jej betonáže. Treba povedať, že prvé, čo teda bude po ešte momentálnych vyprosovacích prácach, tak nabehnú všetci ľudia kompetentní sa nejakým spôsobom posudkovo vyjadriť k tomu, čo sa tu vlastne udialo. Na kliniku úrazovej chirurgie sme prijali jedného zraneného muža. 47-ročný pacient je po operácii hlavy a brucha, jeho stav je kritický. Podľa hlásenia záchranárov by už do univerzitnej nemocnice Louis Pasteura nemali priviesť ďalších pacientov. Nahlásený bol pád diaľničného mosta a približne 20 zranených na mieste. Na miesto bol okamžite vyslaný vrtuľník z Popradu. Ten vzal na palubu okamžite prvého vyslobodeného pacienta a transportoval ho do popradskej nemocnice. Bol to 42-ročný muž, nevieme zatiaľ odkiaľ. Vrtuľník z Popradu následne po odovzdaní pacienta vlastne doplnil palivo a letel opäť na miesto nehody. Medzičasom tam doletel vrtuľník z Košíc. Ten prevzal 40-ročného pacienta, ktorý bol bezvedomý, mal poranenie hrudníka, brucha a pravej hornej končatiny a transportoval ho do Košíc, do nemocnice na Rastislavovu. Popradský vrtuľník sa vrátil pre ďalšieho pacienta, ten bol bezvedomý a žiaľ svojim zraneniam pred odovzdaním podľahol. Do popradskej nemocnice sme prijali 2 ťažko ranených pacientov. Jeden je hospitalizovaný na oddelení anesteziológie a intenzívnej medicíny. Druhý pacient je hospitalizovaný na traumatologickom oddelení. Obaja pacienti sú v stabilizovanom stave a sú momentálne mimo ohrozenia života. Do nemocnice v Spišskej Novej Vsi boli zatiaľ prevezení 6 pacienti. U jedného sme diagnostikovali ťažšie poranenia driekovej chrbtice, avšak bez ochrnutia. Ostatní utrpeli ľahšie zranenia ako poranenia hrudníka, odreniny a rezné rany. Všetci pacienti sú pri vedomí a v stabilizovanom stave.
Rýchla lekárska služba práve priviezla 4 pacientov do Všeobecnej nemocnice s poliklinikou Levoča, kde sa im momentálne venuje celý tím lekárov. Ďalšie informácie poskytneme po vykonaní diagnostických úkonov.